Čau Miloš, čo robíš? Nastavujem systém automatického váženia. Keď robíme váženie cez kartu, tak priložíme kartu na čítačku, pričom sa načíta vozidlo, partner, materiál, parcela, druh pohybu a zákazník ešte tu má aj možnosť zadať vlhkosť. Keď príde auto na váhu, načíta si údaje a klikne na zapíš váženie, ale dostane upozornenie, že musí zadať vlhkosť, takže klikne na vlhkosť, zadá a následne váženie zapíše. Systém sa opýta, či chceme tlačiť vážny lístok. Ak chceme, zvolíme áno. Vytlačí sa vážny lístok. Na lístku sú základné informácie ako číslo váženia, vozidlo, partner, materiál a hmotnosti. Keď chceme vytlačiť ďalší lístok, môžeme znova zvoliť možnosť áno a vytlačí sa kópia lístku. Keď sme skončili, zvolíme možnosť nie. Terminál ukazuje, že vozidlo je odvážené, môžeme opustiť váhu, vozidlo môže odísť. Váženie je možné zadať aj ručne, kedy vodič zvolí vozidlo vyhľadaním a následne výberom zo zoznamu. Ďalej vyberie firmu, obdobným spôsobom výberom zo zoznamu zvolí taktiež materiál, môže zadať parcelu, v tomto prípade je to voliteľná položka, ďalej druh pohybu, zadá vlhkosť a váženie zapíše s tlačením tlačidla, váženie bolo zapísané. Váženia z automatického vážiaceho systému sa zapisujú do programu Váženie, kde sa vedie kompletná evidencia vážení. Ďalej je tu možné vytvárať rôzne prehľady, exportovať váženia do Excelu, prípadne iných systémov. Dnes sme vám predstavili systém automatického váženia pre mostové váhy. Ako ste mohli vidieť, systém je možné používať rôznymi spôsobmi, buď použitím karty vodiča, alebo vodič si tieto záznamy vie zvoliť aj sám, vybrať im na obrazovke. Tento systém vieme upraviť podľa požiadaviek zákazníka na mieru, vieme k nemu pripojiť napríklad kamerový systém, ktorý vám vyhotoví snímok pri každom vážení a uloží ho do programu. Okrem toho vieme napríklad nastaviť aj automatizovaný report vážení z predchádzajúceho dňa či týždňa, ktorý vám môže prísť na rôzne e-mailové adresy. Tak sa nám kľudne ozvite a dajte nám vedieť vaše požiadavky, aby sme aj vám vytvorili riešenie, ktoré vám bude vyhovovať.